Prvohory, tam ti spadá Gerlach, Kriváň, Lomničák, hej, to najvyššie. Potom Štrbské pleso sú už najmladšie, čiže štvrtohory, čo je celkom prekvapivé. Škoda, že už nevidíme ten Muraj. Už je tu les. Nemohli ten les vyrúbať aj tuto? Ja dúfam, že to tak urobia v budúcnosti. Pardon, vyrúbať. Tuto samozrejme lesníci a úradníci zachraňovali lesy pred Likožrutom, preto ich vyrúbali. Hlavne v Javorovej doline zachránili desiatky hektárov. Je toto všetko zachránené, neni sú tam stromy. Ale ako Tomáš hovorí, má pozor na otrhnutie jahody. Vypíliť strom aj les, to nie je problém. Len tie jahody žrať, pozor na to. Musíš deklarovať dobrý úmysel, kdežto konzumáciou jahôd nemôžeš deklarovať. Je to čisté egocentrické správanie sa. Lebo jahody nežerú Likožruti. Ale za stromy áno, dokonca aj tie... Buky. Buky žerú Likožruti, aj... Čo to ešte vypilovali? Jedle, že? Aj jedle. Až nenažraté sú tie Likožruti. Ako žebraj, Likožrut skutočne dokáže preskočiť aj na jednu. Ale hlavne si pochutnáva na sklenkoch, ale treba... Teraz je v pozadí Muraň. Prepáč, že ťa prerušujem, ale konečne tu nemáme les, ktorý zabudli vyrúbať. Tak tam je Muraň. Ideme z Tatranskej Javoriny na Kolové pleso. A ináč dosť dobré tempo máme. Však musíme, lebo máme rodičko. Aj rodičko má tuto pán. A ty si sa práve priznal, že máš deti teraz, budeš menej zaujímavý. Ne, nebudem. Nebudeš? Mám veľmi pekné deti, robím krásne deti. O, tuto máme krásny rozcestník. To už je odbočka do Kolovej doliny? Javorová, tamto sú zadné Mediodoly, doľava. Čiže my ideme doľava ešte do zadných Mediodolov a potom do Kolovej doliny. Áno. A ku Kolovému plesu, ktoré je tesne pod Jahňacím štítom. Áno. Na ktorý sa ísť smie. A krásne, tento. To je takýto prístrešok nádherný. Tomášov krásny zadok. Krásny potok. A celkovo máme dosť pekný deň. Sme spokojní? Toto je pod Muráňom sa to volá. Pod Muráňom a Muráň je toto tu nad nami. Dnes to je krásny vrchol Belianskych Tatier. A tam je hentý vodopad hore? Asi tam steká nejaká voda, ale neviem, že by to bolo aj vodopad. Krásne. Ale tam bolo ešte na vrchu stien. No áno, tuto v Beliankách, tieto severné steny, tu keď nasneží, tak už sa to ťažko spúšťa aj v septembri, že? Tu už sa ten sneh udrží. No tu sme severo-východ. Čiže tu už aj na konci leta ťažko zlieza sneh. Som to tu mal za také že druhotriedne, že keď ako si lenivý ísť do Vysokých Tatier, tak ideš do Belianok a keď som sem prišiel, tak som bol úplne unesený. No, Belianky sú nádherné. Prečo sú také ignorované podľa teba? Čo je to výška alebo ďaleko? Nie, sú tu turistické trasy. Reálne ty môžeš iba odtiaľto na to čumeť. Nemáš tu žiadnu chatu, kde si kúpiš čokoľvek. Plesnivec je jediná, nie? Na Belianských Tatier. No, tak to máš na druhej strane. Máš odtiaľto 20 km, vieš? Reálne odtiaľ. Takto sa ide na zadné Mediodoly, čo je hranica Belianok a Vysokých Tatier, ale nemáš po ceste nič, je to dlhé šlapanie. Čiže zadné Mediodoly toto ešte nie sú, hej? Tiež, tam do nich ideme. Nás ešte čaká veľmi veľa. Toto je Javorová dolina? Javorová ide tam. A neviem, Pejko, jak sa... Týmto smerom? Hovorí, to sa volá pod Muráňom, no, ale neviem. Hej. Rozcestník pod Muráňom, z ktorého sa ide do zadných Mediodolov a tady to sa ide na Terinku, či cez Javorovú? Cez Javorovú. Hej. Hej, cez Javorovú. Čiže na Terryho chatu sa ide cez Javorovú, čiže na rozcestníku pod Muráňom doprava, my sme išli doľava. Kokos, ale nádherný je ten Muráň. To je taká majestátna skala. Že áno. Likožrut Smrekovi. Tak kvôli tomuto hajzlovi nám lesníci už pozachraňovali kopec lesov. Vidíš, to je Likožrutovi, dokonca dve tabule. Propaganda v priamom prenose. Dve tabule o Likožrutovi. Ľadový štít. Takže to je tretí najvyšší vrch Tatier, ľadový štít. A tamto je kolový štít, tak pod ním a by sme boli onedlho, keby sme tam boli. Tu máme mapku, to je reálny pohľad. Takže ešte raz, kolový štít, ľadový štít. Na ľadový sa ako ide, dobre? Na ľadový sa ide, je to ľahké tam, hej, smerom aj z Teriny ideš a
tam máš takého jazdca, čo je nejaký 10 metrový hrebeň, ktorý je z obok strán jemne exponovaný, ale je to dateľné. Ľahko. Prvohory, tam ti spadá Grlach, Kriváň, Lomničák, hej, to najvyššie. Potom Štrbské pleso sú už najmladšie, čiže štvrtohory, čo je celkom prekvapivé. Mm-hmm. A Belianky sú druhohory. Čiže máme to tu všetko. Normálne, možno starohory tu nie sú. Počkaj, ba, mladšie starohory sú. Tatry sa už zmenšujú. A západné Tatry sú evidentne tiež prvohory. Roháče, preto sú tiež také rozdrobené. Mm-hmm. A pod nimi už sa úplne rozdrobilo mladšie starohory. Áno. Ako Tatry nadobudli dnešný tvar. No a potom tu máme samozrejme Ladovcové. Ladovcové drvenie Tatier. Respektíve drvenie ľadovcami. Toto je krásne. Krásna nová lavička. Wow. Tak nebolo. Toto je nádhera. Tu by sme mohli zostať inak. Les ako špongia. Nádherný potôčik. Pozadí Javorová dolina, tam sa zachraňujú lesy. Čo je dosť intenzívne počuť. Je pokrik Davida Hasselhoffa toto. Lesného. Nádherná tiesňava. Tomáš nám išiel močiť. A toto je už v zadných medodoloch, ne? Áno. Áno, toto už sú zadné medodoly. Už je to tu jesenné, krásne nám žltnú a červenejú listy. Ale toto mi to troška pripomína niektoré úseky slovenského dara. Už si sa vycikušal? Áno, ďakujem za odpýtanie. Tomáš je vymočený a táto tiesňava sa volá Bránka. Ale to tu je po anglicky. Ako keby sem cudzinci chodili. Tieto náučné chodníky sa mi páčia. Či to tu aj povedia, čo to je? Asi nie, páči sa mi to. Pán Tomáš, Medvedovský potok je toto. Odbavujem sa tu na týchto krásnych lavičkách vyrezávaných. Strašne sa mi páči výzdoba tých miestnych vecí. A napriek tomu, že je to tu tak krásne vyzdobené, sem skoro nikto nechodí. Čo je strašná škoda. Inak tieto zadné medvedoly sú oficiálne značený chodník. Je tu modrá značka. A nikto sem nechodí. Tu aj v najvyššej sezóne, uprostred leta, cez víkend, a ten najkrajší deň, keď v Tatrách je viac ľudí ako v nákupnom centre, tak tu reálne nestretnete veľa ľudí, pravda? Áno, ale stretneš, ale... Ale menej, výrazne menej, takže pre sociopatov, asociálov, podobných mne, je toto úplne ideálne miesto v Tatrách. Som chcela utiecť. Altánok. Tu sa ide ďalej po modrej. Medvedíky. Postrach lesov. Pre mnohých ľudí postrach lesov, ale to sú len zvieratka, ktoré do lesov jednoducho patria. Tieto sú vyrobené z dreva, vystruhané. Čiže tieto nie sú nebezpečné. Ďalší dôkaz jesene.
také tie trhliny v skalách. A tuto pred nami je už vidieť jahňací štít. Teda na 99% som si istý, že to je jahňací. A tuto hore, už keď tam presvítá slnko, ale tuto za tými oblakmi tam je kolový štít. Zasa za oblakmi ľadový, ale jahňací by mal byť. Jahňací by mal byť toto. My blížime sa ku kolovému plesu. O pár minút by sme mali byť tam. Ale dolina, kolová dolina je naozaj nádherná. Tuto táto skala. Toto je... Sú tu prekrásne pohľady. Prekrásne pohľady. Krásne, že? Že tie listnaté stromy sa mi veľmi páčia, že pekne tam tu zvýrazňujú nám tu jeseň. Aj, kde sa sem zatulali? Je perfektný. Čiže kde sa sem zatulali listnaté jarabina, stromy? Neviem. Jarabiny, no. Jarabina je to. Mala by byť. Áno, ale sranda, že sa ti skončí ihličnatý les. Vlezieš do kosodreviny a aj tak tu nájdeš listnaté stromy. Dokonca tam hore sú. No. Nemôžem ísť proti slnku. Ale teda dorazili sme ku kolovému plesu v nádhernej kolovej doline. Nádhernej doline, s ktorou nás Tomáš oboznámil. A toto pleso je proste... Toto pleso je jednoducho prekrásne. To sa nedá ani slovami opísať sem. Evidentne sem nechodí veľa ľudí. Tak toto tu vyzerá. Sú tam stopy od nejakých zvierat. Aspoň to vyzerá, že tam sú stopy od zvierat. Toto pleso evidentne nie je veľmi hlboké. Aj na mapách nie je naznačené ako hlboké, ale je tu tak krásna čistá voda, že v podstate na plochu celého plesa je vidieť dno. Keď chodíme do prírody na takéto neznačené trasy, tak po nás tu reálne nezostanú ani omrvinky z chleba. A toto by som rád prizvukoval všetkým ľuďom, ktorí chodia do prírody, že prírodu treba obdivovať a nie humplovať. Čiže nezahacujte tu, prosím vás, odpadky, nelámte tu nič, netrhajte tu nič. Videli sme, niektoré prasatá si tu vyrezávajú iniciály do stromov. Dokonca nápisy sme videli v Beliankách, v Belianských Tatrách, v Alabastrovej jaskyni sú nápisy na stenách, čo je jednoducho nechutné. Prosím vás, nerobte to, naozaj nikoho nezaujíma, že ste tam boli. Nikto nevie, čo je AM. A je to obrovská škoda, ničí to naše prírodné dedičstvo. Čiže ja nie som ten človek, ktorý by tu hlásal, že na zakázané miesta je v žiadnom prípade neísť. Ja si ich rád pozriem, lebo sú takéto krásne veci. Ale snažte sa nezanechať žiadne stopy v tej prírode, pretože ona chránená je to tu z nejakého dôvodu. Čiže naozaj neplašiť zvieratá, nebyť hlučný, nezahadzovať odpadky. To sú také tie základné veci, ktoré je pozoruhodné, že niektorým milovníkom prírody to treba stále vysvetľovať. No a tak ideme sa najesť, občerstviť sa. Vyšiel nám úžasný deň, aj keď predpovede boli daždivé, ale teda kolové pleso. Napočas Johnnyho, ktorého tu dnes nemám,